Katolíka. No ale teraz počúvajte, toto je také, ja som, toto neviem, či už zase toto nebude nejaký 1. apríl, máš, toto je pravda? Už jeden 1. apríl. No tak nositeľ Pulitzerovej ceny Joseph Lilienfeld, ak dobre čítam, je autorom životopisnej knihy o indickom politikovi Gandhi. Tvrdí v nej, že Mahatma Gandhi sa v roku 1908 rozviedol so svojou manželkou, aby mohol žiť s nemeckým priateľom Hermanom Kallenbachom. Cituje tam aj list, v ktorom Gandhi Kallenbachovi napísal, citujem, úplne si vlastnil moje telo, stal som sa takmer tvojim otrokom. Budem spomínať na ten čas, ako na čas, keď sme zdieľali lásku, lásku, o ktorej ešte svet nepočul. Pekne, citom si to prečítam. No. No, tak lebo je to pekné, no, no tak... Ale, to bolo v časoch, keď ešte v Indii zomieralo dosť veľa ľudí na sanskrt. Ale ja teda neviem, tak láska je o duši, nie? A on tam telo miloval. Ja teda Kallenbachovo telo som v živote nevidel. A Gandhiho, hej, to bol také tiličko, som bol taký vysušený. Takže ja im to ale obidvom prajem. Ale láska je len o duši? A nie. Že ovládala, tak, ovládal si mi celé telo. Vieš čo, niektorí hovoria tak, druhý tak. Si ma zachránil. To si povedal ako... Niektorí hovorí... Gandhi, homosexuál. To, že ako miluje tvoja manželka. Ja čo ja viem, niektorí hovoria, že dobre, druhý zle. Ja ale si myslím, že o tom Gandhi... Prepáč, je to klebeta. No mne to tiež... Nie, nie, mne prípada, on bol predsa taký... Čo je na tom zlé? Nehovorím, že zlé. Máš niečo predíka Kallenbachovi? Ale on bol neagresívny voči typ. To. Nie, on no, on nebol silový, on nie, bol práve. On sa zoznámil s tým Kallenbachom v 908. Preskočila iskra. Niečo sa tam udialo a potom hneď začal bojovať za nezávislosť. Teória, vieš, neodporovať. Prišiel Nemčúr, požiadul ho o to a on neodporoval. Tak vieš, to mal v tej filozofii. Ja si myslím, že to ja nemám... Nemám proti tomu nič, ale aj napriek tomu ma napadol jeden vtip o takto orientovaných, ak teda no, tak, môžem... ale to sa nehodí. Povedať. Hodí. Nie, tak nie. Je to nekorektné, myslím. Prečo, keď ani nevieš, aký to je vtip? Tak nechaj, povedz, nechaj sa zavrieť. Tak povedz, vystrihneme. Nie, už nepoviem teda. Ale no, tak zase. Dobre. Gandhi, homosexuál. Ale nielen preto si ho vážime, nie? Bisexuál. Nielen preto si ho vážime. Nielen preto si ho vážime. Pustil manželku. No, lebo... Prečo? To sú otázky. To je... Mnohí opustia a pritom... Nemajú dôvod. Pritom nemusia no. sa s Kallenbachom vôbec stretnúť. To vieš, akože prečo je krčma plná na Slovensku? No, pretože jedni nemajú manželky a druhí majú. Dobrá sa. To je jasné, nie?